si děláš vajce a slanina. Vynikajíco. Idem do burgerárně. Dobre, sadnem si. Snaď ma obslúžil. No, už je čas. Dobrý deň, takže čo si dneska dáte, rád vás obslúžim. No, ja by som si dal ten špeciálny burger, že s vajcem a slaninom. Potom Coca-Colu. Jasné, vajce, slanina, burger, dobre. A Coca-Colu. Všetko? A Coca-Colu? Dobre, zero, alebo zero sugar, alebo normálnu? Normálnu. OK. Hneď to bude. Takže najprv tu dám Coca-Colu. Dobre. Teraz tu pripravím toto. Pst. Vajce. Pripravím Vajce. Čo je slanina? No. Čo je? No kedy? Kedy odídeme, jak sme sa už dohadovali? Ja neviem. Takže tu ešte teraz pripravím meso. 4. Bež vajce. Hej, oni utekajú. Zastavte. Kam ideš? Poď za mnou. Kam? Tuto, poď za mnou. Dobre, ale ja neviem, kam chceš ísť vôbec. Napríklad sem, tu sa schováme. Dobre. Dobre. Dobre, tak nájdu. Kde sú? Ja už chcem strašne nájsť, pretože som mám to také chutky celý deň. Kamo, myslím si, že odišiel. Ja myslím, že... Hej, poďme niekam. Ideme si kúpiť okradnúť oblečenie. Áno. Tu je húpačka, pôjdeš ma potom pohojdať? Poďme sa húpať. Počkaj, tu nás idem ti lepšie škálka, ale nemôžeme sa nechať rozptýliť. Idem prvý. Ja idem pro teba, vajce. Ja som zabudol, jak plávať. Ja som proste Ideš? Albert Einstein, ja to viem. Poď tuto do Rockstar, alebo chceme ísť do Starbucks? Ne, tam nepredávajú. Tam by som si mohol kúpiť maximálne tak frajerku. Dobre, tak ja pôjdem prvý, Dobre. OK? Kamo, lebo ja sa kúkam, ty vole, tuto do toho zrkadla, no tak s tým vajcom vyzerám jak opica. To musím zmeniť. Tak, počkaj, teraz si dám ešte oblečenie. Práve si sa rozbil. A to si nikto nevšimne. Tak čo, jak vyzerám? Wow. Akože... Dobre, choď teraz ty. Dobre. Vyzerám lepšie než ty. Potom pôjdeme do hair salonu. Hair salonu? Áno. No dobre, akože ja mám roztečený ten žltok, takže ja áno. vlastne nepotrebujem. Jaj, kámo. Ešte tu bacon. No. Jaj, ty už si tu? No. Dobre. Poď, bež. Vyzerám lepšie. To si nevšimaj. Poď, ideme sa prihlásiť do školky. Tu je škôlka, ale nepôjdeme až zajtra. Pôjde, ale my sa musíme prihlásiť. Ale tak to cez telefón, nikto tu ani není, ona už je zatvorená. Poď. Cez telefón. Poďme si kúpiť Mali by sme si skôr nájsť nejaký dom, no. No tak... Tak ja neviem. Musíme ísť Ideme. O 10 raňajok neskôr. Kámo, tento dom vyzerá luxusne. Kúkni cenu. 0 ani cent. On je odomknutý, ale prečo? Kámo, no tak to, to asi tie tvary, no. Otvor mi. Poď kúknuť, či funguje telka. Dobre, zapni. Poď, ideme prepínať. Dobre, prepni. Fuj. Prepni. Aj keď, no, fuj. Prepni. Prečo máme blbosti? Oh my god, to je najlepší čo chceš? My sme chceli... Choď niečo robiť. To je moje. Choď si nájsť izbu, to je moje.
Yeah, boy. Bro, what are you doing? Nič. Ukáž. Táto izba je fajn. Táto izba je fajn. O, táto je najlepšia. Ty tu máš... Tu je... Čítať? Tak tu chcem. Ne, tá je moja. Prosím. Moja. A tak kde budem... Kámo, ja chcem mať počítač, ja chcem byť youtuber, ktorý bude mať 2 odberateľov a jeden z nich bude moja mama, ktorú týmto zdravím, aj keď už je mŕtva, a druhým bude jej vnúčka, ktorá je aj moja teta, ale do toho nemusím zasahovať. Ty máš mamu, ja nemám. Nechcel by som. Ja ťa môžem badnúť z domu. No, tak poďme... Poď som... Kamoš, ako máš počítač? Jaj, a to som mi vedel povedať skôr, ty si fakt pako. Ty si pako. Až poďme. No dobré, tak ja tu idem chillovať, Dobre. tak... Ja som opäť... A kámo, mňa niečo napadlo. No? Jak sme išli večer do tej škôlky a nikto tam nebol, čo keby sme do nej zajtra išli, akože normálne. Až to je dobrý nápad. Dobre. No tak choď nás prihlásiť, OK? Ja tu ešte budem chillovať. OK. Vojco Slanina koncert. Jo! A. Vojce! Slanina. Nie sú? Zelenina. Sú to dvaja retardy. Čo nemajú petardy. Výborne. Magor.